Ja by som sa vás opýtala, ako vnímate takéto podujatie, ktoré je venované práve vám? Viete čo, abych povedal pravdu, nemám rád to, áno. Ľudovo povedané, aby ma vystrkoval desiatu. Že normálnym životom, akurát, že v tom športe sa mi darilo. Do telocvične chodím 3-krát do týždňa a baví ma to. Ako sa vám pracuje s mladými? Viete čo, dneska sú trošička takí pohodlnejší. Keď by chceli niečo ako dosiahnuť, oni by nárečie, jak sa hovorí, plného taniera, ale nie. Prvo, jak sa hovorí, asi také sedlácké roboty. Boli dvory, bolo čo robiť. Od malička, bez toho, že by si bol človek toho vedomý, už čo si k tomu predkádalo. Na dneska má to všetko moderné. Ďakujem veľmi Na pekne. maličko. Ďakujem. Veľmi pekne. Na malo. Janko Zachara je olympijský víťaz v boxe a myslím si, že nie je len športovou autoritou, ale práve tým svojim životom dokázal, že aj morálnou a etickou autoritou, pretože to, čo box prináša, myslím si, že aj celkovo to môžeme extenzívne stiahnuť na šport, je, že buduje osobnosti a Janko Zachara si myslím, že je práve osobnosťou, ktorá toho dokázala aj v živote, aj v športe veľa, pretože práve tie hodnoty, ktoré nadobudol v športe, pretavil potom aj do svojho života. Takže ja som veľmi rád, že tu takúto osobnosť máme a že je to novodubničan, ktorý veľa odboxoval v Dubnici nad Váhom a môžeme povedať, že je veľká osobnosť považia, pretože dosiahol naozaj výborné výsledky a 95 rokov je úctyhodný vek, no a ja mu prajem všetko najlepšie do ďalších rokov jeho života, aby ešte bol dlho s nami a rozdával tú svoju dobrú náladu a tú príjemnú auru, ktorá okolo jeho vždy je, keď ho človek stretne. Milý pán Janko Zachara, som nesmierne rád, že sme sa tu dneska mohli stretnúť práve pri takejto krásnej príležitosti, a to je oslava vášho krásneho, dá sa povedať, životného jubilea dožitia 95 rokov. Preto mi dovolte, aby som v mene svojom, ale hlavne v mene mesta Nová Dubnica, vám zo srdca poprial hlavne pevné zdravie, životný optimizmus, aby ste ešte dlhé roky boli v takejto krásnej kondícii s nami. Nech sa páči. Všetko dobré. A na takú pamiatku, takú jednu spomienku, ktorá spája dve obce, ktoré sú s vašim životom spojené, a to je vaša Kubra, rodná obec, a mesto, v ktorom ste prežili väčšinu života, mesto Nová Dubnica. Všetko je rukou pána Jožka Vidráka. Nech sa páči. Teraz odovzdávam slovo ďalšiemu gratulantovi, Peter Wolf, primátor Dubnice nad Váhom. Takže ja ti takisto prajem veľa ešte príjemných, pekných chvíľ a zdravia do budúcich rokov.
No a samozrejme, toto sú športovci, ktorí možno niektorí vyrastali aj pod tvojim vedením a ja viem, že ty ešte stále, keď máš energiu, tak vychovávaš mladé športové talenty, takže ja pevne verím, že niektorí z nich dosiahnu také výborné výsledky, ako si dosiahol aj ty. Janko, všetko najlepšie ti prajem aj za mesto Dubnica nad Váhom, aj za ľudí z našeho mesta z Dubnica nad Váhom, kde si naozaj odboxoval a vypotil veľa potu, dá sa povedať, že až litre si myslím. Takže Janko, všetko najlepšie prajem aj ja. Ďakujem veľmi pekne. Vážení športoví priatelia, dovolte mi, aby som sa poďakoval za všetko, čo sa tu okolo mňa robí, pretože sa priznám, ani keď som sa vrátil z olympiády, kde som dosiahol nejaký ten úspech, tak som také privítanie nemal, ale neťažkám si na privítanie, len chcem na to poukázať, že som veľmi milo prekvapený a v mojom veku, keď už človek ťažko vejde do ringu, ešte toľko ceremónií okolo mňa. Veľmi pekne vám ďakujem. Ja ešte pripomeniem všetky úspechy pána Jana Zacharu. Je to olympijský víťaz Helsing rok 1952 vo váhovej kategórii do 57 kg. Účastník olympiády v Melbourne v roku 1956. Majster Československa 1951, 54, 55 a 56. Držiteľ ocenenia strieborného olympijského rádu, vyhlásený za prvú slovenskú športovú legendu v roku 2010. Je to najstarší žijúci olympijský víťaz v boxe na svete. Trenérstvu sa začal venovať od roku 1959 a družstvo SMZ Spartak Dubnica získalo pod jeho vedením titul majstra Československa v rokoch 1969, 1971 a 1772. Toto bol len skrátke pán Jan Zachara. Poprosím ešte jeden veľký potlesk pre neho.